Ktorú rozcvičku používate najčastejšie? Obrazovú, správne som to pochopila? Väčšinou sa snažím, keď pracujeme so žiakmi, tak nejako tak postupujeme, že trochu si robíme z tej zrakovej, zo sluchovej. Skúšali sme aj asociácie, ale toto už bolo pre žiakov náročnejšie. Tak, ďakujem za túto spätnú väzbu. Čo sa týka rozcvičky, robíte na každom sedení, alebo aj vy nechávate? No, nerobila som na každom. A je dobre to aj nerobiť, aby deti akože, aby im to bolo možno, že aj vzácne. Na druhej strane, aby ste, vy si sledujete rozdiel, ako deti reagujú, keď stihnete na začiatku, keď spravíte rozcvičku a ako pracujú, keď ju neurobíte. Vy taký vlastný interný prieskum si spravte, že či sú rýchlejšie, pohotovejšie, alebo podľa toho, čo za tým nasleduje. Hej? Moja rada znie, keď nestihnete čokoľvek, tú sluchovú robte. Lebo trvá naozaj len minútku a tí deti ten mozog naštartuje, hlavne to sústredenie. Keď pracujete so žiakmi a zistíte, že im to ide dobre, áno. Ešte sa vraciate k tým, napríklad k tej jednotke a dvojke, alebo stále už ostávate na trojke, alebo už vynechávate tie rozcvičky? To je dobrá otázka. Väčšinou sa k jednotke nevraciame a ani to veľmi neodporúčam. Iba vtedy, keď dojdú z obeda nejaký, že im trávi, že taký ospalý, alebo vyslovene na prebratie a na naštartovanie. A zase naopak, keď sú jak z divých vajc, tak im dajte ťažšiu, aj tú trojku, aby sa proste skľudnili a dali to normálu. Čiže jednotku a trojku treba používať skôr na takéto presne nastavenie tej emočnej hladiny a toho mozgu. Buď skľudniť, alebo nakopnúť. Inak im jednotku dávať je škoda, by som povedala. Nie je to zbytočné, ale je to škoda im dávať nižšiu laťku, než potrebujú. Čiže asi tak. Na druhej strane, keď dopadne im nejaký čas takže dlhší a sú z toho takí, že tu nedal som to pod 2 minúty alebo pod minútu, tak im dajte ľahku, nech to rýchlo prebehnú a nech s tým šťastným pocitom potom pokračujú ďalej. Hej. Čiže vyslovene na takéto emočno. Ja zase používam, teda mojim žiakom hovorím, že tá najťažšia obťažnosť je výborná. Učia sa žiaci k tomu, že vnímam alebo sústredím sa na danú vec a keď mám triedu voľakú, takú, jak si nazvali, že divokú, že sa stratili, aby nevnímal ten hluk, ale sústredil sa na to, čo hovorí učiteľ. A veľmi to zaberá, hlavne, jak vidím, pani zástupkyňa má 2 triedy, čiže jedni sa učia vnímať tú podstatu, tú dôležitosť toho učiteľa a nepočúvať mojho spolužiaka alebo tých, ktorí sa rozprávajú. Toto ich učím akože s tou najťažšou obťažnosťou. Začali ma vnímať s tým, a to je väčšinou toho 2. stupňa, alebo tí maličky, ja ich volám takých mojich drobučkých, tí na tom 1. stupni, zlatušikovia, oni to ešte ťažšie ako rozlišujú, lebo mám tam žiakov so sluchovým postihnutím. Ale na tom 2. stupni ich práve učím cez tú 3. variáciu vnímať tú podstatu, len aby počúvali učiteľa, aby nepočúvali ten hluk v triede. Lebo sú aj také triedy, že naozaj stíšiť to tam je náročné. A aj doma, lebo hovorí, že auto chodí po ulici, keď bývajú žiaci na hlavných cestách a učia sa doma, aby nevnímali to okolie, ten hluk, ale sa sústredili na tú činnosť. Tak ako zatiaľ to funguje, oni mi hovorili, že už prestávam počúvať, že mi chodí auto pod oknom, alebo kričí mi tam niekto. Tak to je taká pripomienka k tomu, tej tretej, že ťažko to rozlíšiť. A oni naozaj sa sústreďujú a počúvajú, čo tam naozaj počujú v rámci tej rozcvičky. Tak to ma ako tešilo, keď mi to teraz po prázdninách jeden žiak povedal, že už nepočúvam tie auta, ktoré sú na tej ulici, že ho tak nerušia. Inak ďakujem, Silvia, za túto spätnú väzbu. V konečnom dôsledku aj vy v škôlke, pani Monika, môžete s deťmi robiť asociácie v rámci nejakej aktivity, že sa s deťmi idete 15 minút rozprávať. Napríklad. Túto časť ste videli obidve? Áno. No, takže vieme, o čo sa jedná.
poďme na to, ukážeme si, akým spôsobom vlastne s tými deťmi môžete robiť. Čiže obidve pracujete v skupinkách cez data projektor a môžete urobiť tak, že robíte všetci spoločne, tímovo, alebo môžete rozdeliť do družstiev a súťažia medzi sebou. My spoločne, tým, že je nás aj menej a oni mnohým slovám, obrázkom nerozumejú, takže spoločne vysvetliť, čo je na obrázku. Tak. Výborne ste mi nahrali, úplne krásne. Ja som bývalá basketbalistka, takže možno bude športová terminológia. Ten dribbling. Áno, krásna prihrávka toto bola, pretože cieľom naozaj je, aby deti rozprávali a prepájali si informácie. Čiže buď im tie slova prečítate, keď sú ešte v takom veku, že majú problém s čítaním, alebo teda majú problémy s čítaním, prečítate. Alebo, aby to bolo živšie, môžete pustiť nahrávku. Predné sklo. Alebo už po niekom mäkčím z vás, alebo jednoducho necháte len obrázky. A čo majú obrázky spoločné? V podstate ide o to, že vôbec nemusia tým obrázkom rozumieť. Napriek tomu vám môžu povedať, čo majú tie obrázky spoločné. A teraz, keby decká veľmi chceli, tak môžu pozerať, že či na niektorom tom vojačikovi je niečo, čo na druhom nie je. Taký rozdiely. Áno. A čo je väčšie, čo je menšie. Od najmenšieho po najväčšie. Výborne, toto ja si hneď píšem. Väčšie, menšie. Ďakujem. Toto sú presne tie podnety, keď mám webinár, že niekto mi niečo povie a ja to potom posúvam ostatným. Čiže presne tak. Čo je väčšie, čo je menšie. Druhá vec, či je niečo živé alebo neživé, hej? Čo v tejto asociačnej rozcvičke je také najlepšie z vášho pohľadu, teraz ako odborníčky? Čo si myslíte, prečo je táto rozcvička pre deti najlepšia? Pre tie vaše? No, či sa rozvíja komunikácia. Sú tam rôzne také predmety a vlastne slova, ktoré deti možno aj tak bežne sa s nimi stretávajú. Určite, súhlasím. Potom opäť je to čítanie, tak ako pri tej zrakovej a sluchovej rozcvičke. Dajú tie slovička, tak je táto oblasť podporená. A samozrejme myslenie. Áno, tak poďme na to. Farby. Tak aké farby sú spoločné? Na to sa chytí každé dieťa, že? No. Tvary. Je to gulaté, hranaté, špicaté. Ďalej počty. Čoho je jeden na každom obrázku? Tak skúsme si povedať. Z čoho je jeden? Tak je tam jedno prasiatko, jeden medveď, jeden človek. Super. A medveď, prasiatko, človek. No a pri tom kaderníkovi, čo je tam jeden? Jeden fen. Jeden fen, super. Čoho je tam dva? No tak majú tu dve oči. Áno, aj ten kaderník má dve oči. Výborne. Čoho sú tri? A takto môžete pokračovať až do aleluja. To sú počty. Ďalej, z čoho je to vyrobené? Inak povedané, všetko sú to živé organizmy. Napríklad, hej. Môžete do toho dať medveď je pokrytý srsťou, alebo teda je huňatý, má vlasy, dáma tu má vlasy, ten, čo plače, má určite tiež vlasy a prasiatko má na sebe síce jemné, ale má chlpie, hej. Napríklad. Môžete si precvičiť polohu, pred, nad, pod, prídavné mená, lebo učíte slovenčinu. Hej? Čiže slovné druhy. Prídavné mená. Aký je? Ten je uplakaný. Tam je medveď. Aký je? Biely. Hej? Čiže je tam niečo kučeráve, mokré. Je všade niečo mokré? Áno, mokré vlasy sušia sa. Ľadový medveď na ľade. Ľad je mokrý. Plakať. Slzy sú mokré. A bravčové mäso je šťavnaté, čiže tiež je mokré. Čokoľvek. Čím väčšia absurdita, tým lepšie. Kľudne môžete tomu pridať aj nejakú spoločnú tému z filmu. Skvelé. Film je úplne ideálna téma, bo vo filme spojíte všetko. A zistíte, že aj tie deti, ako náhle im to raz takto podsuniete,
tak oni si normálne nastavia tam také algoritmy a hneď pôjdu a začnú farby, tvary, lebo to sú pomôcky, to sú také tie ťahaky, čo im pomôže sa rozkecať a potom už pri tom príbehu to všetko nejak pozliepajú dokopy. Takže presne tak. Keď budú už takí, že trošku vycvičenejší, tak im môžete určiť poradie, ktorým obrázkom majú začať, ktorým skončiť, po prípade celú tú cestičku. No, tak kľudne môžete mne teraz dať, že ktorým obrázkom mám začať a ktorým skončiť a ja skúsim spraviť nejaký príbeh. No tak prvý by mohol byť Ledový medveď, potom kaderník, plakať a potom bravčové myslo. Fúha, dobre, tak ideme na to. Tak išla som do zoologickej záhrady so svojou dcerkou, kde sme videli ľadového medveďa, ktorý nás tak ošpliechal, že potom som musela ísť ku kaderníkovi a vlasky si trochu upraviť, vysúšiť, lebo boli úplne mokré. A keď sme mu rozprávali, čo sme zažili, tak sme sa smiali, až sme plakali. No a samozrejme po celom výlete nám vyhľadol, takže došli sme domov a dali sme si bravčové mäsko. Super. Čiže takto sa dá. Je viacero možností. Samozrejme, ja 7 rokov dozadu, keď sme začali tento program, teda keď už sme ho reálne spustili 7 rokov dozadu, tak takýto príbeh by som vám nespravila. Hej. Čiže aj vy na sebe zistíte tým tréningom, že budete mať takú lepšiu slovnú zásobu, lepšie prepájanie tých informácií, čiže tie asociácie vám budú úplne inak naskakovať, aj vám na sebe zistíte, že ako to funguje. No a tým deťom úplne rovnako. No dámy, tak poďme rozhýbať mozgové závity. Hovorte, čo? Tak začnem napovedať, alebo skúsite same najskôr? Rukami prinesie, napríklad. Mirka? Plán a zmiešať podľa receptu niečo. Perfektne. Postup majú rovnaký. Výborne, výborne. Alebo aj priniesť a zmiešať, lebo najskôr musí niečo zmiešať, ak je nejaký barman a potom to prinesie. Áno, tými rukami. A dopredu si naplánujem, čo prinesiem, tak to musí mať dopredu kúpené. Čo sa vám na tej asociačnej rozcvičke najviac páči? Že môžeme prepojiť veľa situácií ako z viacerých oblastí. A pre deti... Veľa sa dozvieme aj o tom žiačikovi, že na čom frčí. Áno, to ste vystihli úplne krásne. Áno, na čom frčí, na čom fičí, áno, presne tak. A viete si predstaviť, že ten váš autista táto hra zaujme? No, možno áno, lebo to je mimo matematiky. Je to také iné. Si myslím, že áno, no. Tak fajn. A tie ostatné deti... Hlavne tie kresby. Áno. Tie ostatné deti hlavne na tú pozornosť a na sluch. Myslím, že by im bolo niečo také potrebné, ako cvičiť. Lebo oni strašne iba chvíľku majú pozornosť, že 10-5 minút a potom sa úplne vypnú a potom môžem pokračovať zasa, kým si oddychnú a zasa spozornili, lebo... Tak v tom prípade môžete rozcvičku využiť tú sluchovú aj na také premostenie dvoch prác. Že robíte jednu činnosť, už ide pozornosť bokom, tak šup, dáme sluchovú rozcvičku, deti sa znova reštartujú a pokračujeme ďalej. Áno. Zuzanka, čo vy? Tak, toto ich akože bude zaujímať, že vlastne čo vidia na obrázkoch. No a tie tvary, s týmto si myslím, že by sme sa vedeli vyhrať. No až takéto nejaké premostenie a príbehy to neviem, či zvládneme, ale ešte keď tak môžeme skúsiť a uvidíme. Dobre. Čo sa týka toho príbehu, tak začnite s dvojicami. Hej, máme chlapca, máme draka, majú rovnaké oči. Hej. Troške fantázii. Čiže uľahčite to tým deťom, ako potrebujú. Keď potrebujú veľmi, a pre vás je dôležité, aby ste im to uľahčili, aby sa chytili, tak im to uľahčite. Keď nie, tak jednoducho buďte tichšie, len im dajte nejaké nápovedy a nechajte tvoriť ich.
Tu naozaj je široká paleta od slovnej zásoby a od toho, ako veľmi tým deťom môžete pomôcť a nemusíte. A nezabúdajte, že tie deti, keď robia v skupine, si pomáhajú navzájom. A dávajte im otázky. Čo sa robí s hríbami? Na čo sú? Rastú. A čo ešte? Tu mám pomocnicu teraz. Áno. Smiala som sa, hej. A čo s nimi robíme, keď narastú? Zbierame ich. A potom, keď ich nazbierame? Robíme z nich polievočku. Áno. A potom tú polievočku? Zjeme. Super. Vytvorili sme príbeh na jeden obrázok. Ďakujem. Dobrá pomocnička. Čiže takýmto spôsobom spravte príbeh z jedného z dvoch obrázkov. Nemusíte všetkých 4. Postupne. Ako deti budú na to vyzreté, tak ten príbeh sa dotvorí. Dobre?